Priatelia, vitajte pri ďalšom videu na jeden záber, v ktorom sa porozprávame o jednom veľmi zaujímavom prístroji Alcatel One Touch Idol X alebo Idol X, ktorého displej rozsvietím tlačidlom regulácie hlasitosti. Vidíte, že sa tu rozsvietili aj tlačidla pod displejom, takže opäť vec, ktorá mi na niektorých nových Androidoch chýba, tu je k dispozícii. Mám tu dokonca aj informačnú LED diódu, je tu veľmi dobrá 2-megapixelová predná kamera, veľmi slušný 13-megapixelový zadný fotoaparát, príjemné materiály, tenké telo, hmotnosť iba reálnych 120 gramov, vážil som to ja osobne, možnosti, ktoré za 330 eur, o ktorých môžu konkurenti renomovaných výrobcov len snívať, čínsky Alcatel ale nie je žiadny tretiotriedny produkt, ani druhotriedny, ponúka všetko, čo má mať. Pripravte sa, že tu nie je NFCčko, nemám tu podporu LTE. Ešte tu niečo chýbalo, spomeniem si. Bluetooth je však verzie 4.0, takže žiadny zastaraný produkt. Chipset je štvoriadrový, myslím, že Mediatek. A celé to končí asi na tom, že to rozhodovanie, či to je dobrý prístroj alebo nie, na tom, že tu je slabá batéria. Je tu 2000 mAh batéria, čo pri 5-palcovom Full HD displeji IPS technológie môže byť málo. Ja mám v HTC One, čo je 4,7 palca, Super LCD, 2300 baterku a je to málo. To znamená, 2000 bude ešte menej. Ale nosím pri sebe už záložný zdroj, zvykol som si na to, nabíjam ním fotoaparát, nabíjam ním aj telefón, takže nakoniec som to nejak prekonal a vždy sa poteším, keď telefón je tenký. Takže no Huawei P6 má 2000 baterku, je tam HD display a už vtedy som hovoril, že to je málo. Na druhej strane HD-čkový HTC One minimálne 1800, no skrátka 2000 je málo, pripravte sa na to. Ale keď budete používať záložný zdroj alebo máte všade nabíjačky, tak si na to zvyknete a nebude to až taká tragédia. Čo sa týka parametrov, hmotnosť som spomínal, výborné rozmery tiež. 5-palcová IPS obrazovka, paráda. Samozrejme na slnku sa trošku leskne a biela farba nie je úplne biela. Je to skôr taká trošku dožltá, keď to porovnám treba s HTC-čkom, ktoré podľa mňa v displejoch vyniká. Tak je to trošku horšie, ale maximálny jazd je napríklad lepší. Je tu bohovský, naozaj silný. Keď chcem niečo zmeniť v nastaveniach, použijem dva prsty. Ak použijem iba jeden, tak sa mi zobrazia tieto skratky len v prípade, že v tejto normálnej klasickej informačnej lište nie je žiadna informácia o e-maili, o novej SMS-ke a podobne, ale inak pre rýchle stiahnutie a zobrazenie týchto skratiek, medzi ktorými nájdeme reguláciu jasu, zapnutie maximálnej úspory energie, čo bude aktuálne pri takejto batérii, môžem tu prepnúť dátové pripojenie, zapnúť Wi-Fi a podobne, tak toto všetko stiahnem takto dvomi prstami. Najzaujímavejšou funkciou v nastaveniach je určite správa SIM kariet, pretože toto je dual SIM, čo je úplný unikát. Za 330 eur na Epicentre napríklad vlastne nájdete telefón, ktorý má Full HD 5-palcovú perfektnú obrazovku a navyše ešte aj ponúka podporu dvoch SIM kariet. Bezkonkurenčná ponuka. Napríklad pre SMS-ky môžem nastaviť, či sa má telefón bude stále pýtať alebo bude používať primárne jednu SIM kartu. Pri dátovom pripojení ho môžem úplne deaktivovať alebo zase určiť, ktorá SIM karta bude slúžiť na prenos dát. LTE nemáme, ale 3G až HSP a samozrejme áno. Takže práca s dvomi SIM karty, tak ako si predstavujem, napríklad telefón. Telefón, funkcia telefón, krásne ponúka RIŠO, inteligentné vyhľadávanie. Môžem preskočiť na posledné hovory, aj tu mám peknú informáciu, ktorá SIM karta v pridanom telefonáte bola použitá. Nemám čo vyčítať, SMS-ky, šup, správy. Tu mám napríklad informáciu o tom, že z 905, že mi Orange ponúka nejaký výhodný paušal aj s nejakým telefónom. Keď kliknem na, opäť vidíte, že to prišlo na SIM kartu Orange. No a keď kliknem na klávesnicu, tak tu sa mi zobrazí klávesnica z SwiftKey, ktorá je niečím prevratná, neviem, ja by som si tam okamžite dal smart keyboard, moju obľúbenú. Výhodou Androidu je, že si tam môžete nainštalovať akúkoľvek klávesnicu, čo neponúka žiadny iný operačný systém. Z parametrov dôležité spomenúť, že tu je FM rádio, vraj z RDS, ale ja tam strčím tie slúchadlá z balenia, no nie sú bohovie, čo? Jeden štuplík je na dlhšom kábliku než druhý. Takže by sme si ich mali takto na krk, aby sme boli taký trendový, štýlový. No a keď spustím to FM rádio, zistíte, že žiadne RDS sa nekoná. Aj keď je v nastaveniach
táto informácia je, všetko mám zapnuté, tak ja som sa názvu stanice nedočkal, neviem prečo. Dočkal som sa však nejakých reštartov, takže dúfam, že Matúš sa k tomuto vyjadril v recenzii. Celú recenziu písal on a spolieham sa, že bude veľmi dobre napísaná, ako vždy. Takže si ju prečítajte na fony.sk, jednoznačne čítajte recenzie, hlavne od Matúša, lebo ja ho obdivujem, ako vie dobre písať. Nabíjačka v balení takáto, 1 amperová s klasickým USB výstupom plus káblik, za balení nachádza tiež. Takže FM rádio tu je, ale neponúka to RDS, ktoré sľubuje sám výrobca. Možno to je ale vlastnosť predprodukčného telefónu, testovačky, neviem povedať, ťažko povedať. Ostatné veci si samozrejme doinštalujete, je tu dobrá výbava, 2GB rámka, reálne 1,9 GB, môžeme si to ukázať, skočím na aplikácie, kde vidím, že zo 16 GB verzie je reálne 12,8 GB voľného priestoru pre ukladanie aplikácií, fotografií, e-mailov, všetkého možného. No a rámka z 2 GB, o ktorých informuje výrobca, má tu 1,9 reálne dostupného miesta, čo sa malokedy stáva, väčšinou to býva menšie číslo. No a používam stále okolo nejakých 800 MB, takže ešte 1,1 ostáva voľného, to je veľmi dobrá hodnota. Wi-Fi ma napríklad prekvapilo, že je pomerne citlivé. Ja som tuto v pivnici, kde točím tieto videá a niektoré telefóny to už nezvládajú. Tuto som úplne bez problémov, pozerám si Fony.sk a ako keby som vlastne bol niekde vedľa rútra. Takže výborná vlastnosť. Keď sa pozerám ešte na to, čo podporuje, nepodporuje, není tu xenonový blesk, čo je pochopiteľné. Ten fotoaparát, mimochodom som vám chcel ukázať, má veľmi jednoduché prostredie. Keď si napríklad zapnem video, škoda, že tu nie sú dve spúšte foto, video a bolo by to vybavené, tak toto musím prepnúť. Tak tu nemám žiadne nastavenia. Točí to Full HD, môžem si akorát prepnúť prednú kameru a bude opäť točiť Full HD a to je všetko. Takže taký iPhone-ový štýl trošku. No a keď prepnem na fotografie, tak zistíte, že vám nestačí ani to tlačidlo možnosti, zobrazuje sa táto ponuka nastavení a tu mám celú použitie celej obrazovky pri fotografovaní, hlúposť, lebo nevidím to, čo fotím, snímanie ťuknutím ja nechcem, chcem zaostrovať iba, mám tu HDR-ko a panorámu. A to je všetko. Nemám tu hlavne reguláciu expozície, čo mne osobne by chýbalo, pretože niekedy je fotografia príliš svetlá, príliš tmavá a to si práve chcem zregulovať ešte predtým, než ju vytvorím, ani až potom. Vráťme sa na domácu obrazovku, alebo vráťme sa úplne na začiatok, na to rozsvietenie obrazovky. Displeja. Môžem takto prechádzať widgetmi, ktoré sú na lock screene, stiahnuť si trebárs e-maily a prečítať si, ktoré chcem. Ťuknem si trebárs a neviem na túto vianočné typy a otvorí sa mi ten e-mail bez toho, aby som musel odblokovať obrazovku. Zaujímavá vec. Potom tu mám napríklad to tlačidlo možnosti, ktoré ja vždy vychvalujem, keď sú tlačidla pod displejom a ešte aj keď sú 3, niekedy až 4. Som rád, že tu je tlačidlo možnosti a nemusím stále hľadať na displeji, kde sú tie možnosti danej aplikácie. Môžem si tu z domácej obrazovky skryť, napríklad používam galériu úplne inú, alebo túto mimozemšťana skryjem. Všetky aplikácie je možné skryť a potom pomocou tlačidla možnosti, môžem zobraziť skryté aplikácie, pretože celé všetky aplikácie, všetko sa nachádza na domácej obrazovke. Je to vlastne jednourovňový systém, niečo podobné ako má Huawei Emotions UI. Takže všetko sa nachádza tu, nemám tu žiadne menu, žiadny skok do všetkých aplikácií, všetko sa dáva do priečinkov, ale môžem si to poskrývať, to čo nepotrebujem. Môžem si aj zobraziť fotostenu a stenu mini aplikácií. To sú vlastne prvé stránky tej domácej obrazovky. Fotostena sú nejaké fotografie, nič to ma nezaujalo. Ale druhá táto stránka zobrazuje widgety, ktoré sú zoradené pod sebou. Takže nepotrebujem mať widgety na 5 stranách vedľa seba. Všetko bude na jednej, len sa takto medzi nimi môžem pohybovať. Zaujímavá myšlienka. Takže Alcatel nie je len taký čínsky výrobca, ktorý si niečo vyrobí a už s tým si robte, čo chcete. Naozaj rozmýšľajú vývojári, čo tam dať, čo tam vytvoriť, čo by mohlo používateľa potešiť. Samozrejme, nemám tu žiadny vstup do menu, to, ako som spomínal, už odpadáva v tomto prípade. Mám tu aj skok do nastavení prístroja, čo sa mi tiež celkom páči, že nemusím vždy ťahať takto dva prsty a ísť hore, ale do nastavení prístroja môžem ísť z domácej obrazovky, ako napríklad na Samsungu, tak toto je isto. Správa SIM-kar je teda super, Bluetooth všetko funguje, NFC-čko tu nemáme, LTE-čko tu nemáme, pamäť prístroja som spomínal, základné informácie o telefóne hovoria, že tu je verzia firmwareu 4.2.2,
Takže Android 4.2.2, 4.3, neviem, či sa vôbec dočkáme. No a to je skoro všetko. Ešte si poviem o tom prístroji samotnom. Hore vypínač, ale ja som ho používal na zasínanie obrazovky. Rozsvecoval som reguláciou hlasitosti v bočnej stene. Tu je priestor na jednu SIM kartu, tu na druhú. V jednosimkovej verzii by mal byť priestor pre microSD kartu, ktorá mi tu v tomto prípade aj chýba. Micro USB konektor v spodnej stene, štandardne otočený, to sa mi páči. Alcatel Idol X, alebo Alcatel OneTouch Idol X, alebo Idol X, alebo Idol X, veľmi ťažko povedať, čo je správne. Je výborný prístroj za 330 eur na Epicentre. Nevidím dôvod, prečo by som si to tam nekúpil a prečo by som dával prednosť trebárs Full HD konkurentom o 200-300 eur drahším. Páči sa mi, v recenzii bude spomenuté úplne všetko. Ja hovorím, že to má slabú batériu, mohol mať trošku silnejšiu, aspoň 2500. Dobre, malo by to možno o milimeter viac, ale to by bolo akceptovateľné podľa mňa mnou oveľa viac. Potešilo by ma NFCčko, potešilo by ma možno infraport, na ktorý som si už zvykol. Potešila by ma určite lepšia hlasná reprodukcia hudby, zvukov, napríklad pri pozeraní filmov, tak to budem prípadne určite nejaký reproduktor. Batéria, tam asi skončím pri používaní externej batérie alebo záložného zdroja nejakého. Sú rôzne na trhu a testujeme ich mnoho. Sledujte Fony.sk alebo magazín Review, tam sa to o nich dočítate v každom vydaní, aspoň o nejakom jednom. No a hlasná reprodukcia ma donúti možno kúpiť si nejaký externý reproduktor. Aj takéto príslušenstvo takéhoto typu testujeme. Takže nakoniec by som si to obhájil úplne v pohode, veď ušetrím 200 eur oproti nejakému HTC One alebo Galaxy S4 a mám pritom veľmi solidný, elegantný prístroj, ktorému nič nechýba. Ako som hovoril, informačná LED dioda, dobrá predná kamera, tlačidla pod displejom, regulácia hlasitosti s rozsvecovaním displeja. Super, náhodou, neviem, nevidím dôvod, prečo by som od tohto niekoho odhováral. Bolo tu pár reštartov, veľmi nerad by som bol, keby sa mi to opakovalo, lebo neviem si predstaviť, ako prídem do servisu alebo do predajne a poviem, reklamujem telefón, reštartuje sa mi raz za deň. Čo mi na to povedia? Ako oni dokážu, alebo ako ja im dokážem, že sa to deje, budem to musieť natáčať? Neviem, bolo by to veľmi komplikované, ale inak, samozrejme, dvojročná záruka platí, takže je to podľa mňa výborná kúpa. Alcatel Idol X, ešte vám takto ukážem, aby ste videli. Vystupuje tu objektív, horná stena, bočná stena, spodná, predná. No berem, kľudne. Dovidenia pri ďalšom videu.